5 červených svetel svieti a veľká cena Slovenska je odštartovaná. Počkať, čo? Formula 1 na Slovensku a v Piešťanoch? V meste snov? Áno, v polovici 90. rokov sa to u nás hemžilo divokými nápadmi. Jedným z nich bolo hostenie pretekov Formuly 1 na novom okruhu pri Piešťanoch. A toto je on. Nenašiel som jeho presné parametre, ale odhadujem, že môže mať menej ako 5 kilometrov. Svojím profilom mi dosť pripomína okruh v Českom Moste. Prvá zákruta by po štarte stála naozaj za to, pretože od štartovej čiary je to poriadna diaľka. Nasleduje spleť stredne rýchlych a ťahlých zákrut, kde si nie som celkom istý možnosťou predbiehania. Ale hej, v Maďarsku sa jazdí pomaly 40 rokov a všetci to tam milujeme aj bez veľkých predbiehačiek. Predstavte si tú atmosféru kúpeľného mesta s Formulou 1. Hotové východné Monako. Projekt mali zabezpečovať Slovenský ústredný automotoklub, Slovenská asociácia motoristického športu, Slovenská motocyklová federácia a organizácia Motorsport. Plán na výstavbu bol v médiách zverejnený v roku 1996 a jeho rozpočet bol stanovený na 800 miliónov korún. Tento ambiciózny plán zďaleka neostal iba na Slovensku. Medzinárodná motoristická organizácia, známa ako FIA, mala 7. mája 1996 schváliť plán výstavby pre 4 okruhy za účelom prípadného hosťovania pretekov Formuly 1. A tušíte správne, medzi nimi bol aj ten piešťanský. Okrem konania pretekov mal piešťanský automotodrom slúžiť aj pre testovanie palív a olejov Slovnaftu alebo pneumatík Matadoru. Taktiež sa na ňom malo nachádzať aj výcvikové stredisko pre šoférov papalášov. Všetko vyzeralo tak sľubne. Ale už vtedy bolo cítiť neistotu z celého projektu. Vtedajší riaditeľ organizácie Motorsport Jozef Studenič dostal otázku od redakcie denníka SME, či je reálne, aby sa na Slovensku konala veľká cena. Povedal, že okruh je projektovaný podľa kritérií určených pre F1. Lenže veta, citujem, ak ho dostaviame, ostatné je už vecou lobizmu, to nie sú slova človeka, ktorý si je istý úspechom. Nakoniec, tak ako je to pre megalomanské projekty z tejto éry bežné, nič z toho nebolo. V roku 1998 totiž Mečiar, ktorý projekt využil na predvolebnú kampaň, prehral voľby a celý návrh skončil v koši. Až v roku 2005 sa v Piešťanoch opäť pretekalo počas znovuzrodenia Veľkej ceny Slovenska, ale len pre národné šampionáty a nie pre kráľovnú motoršportu. Rovnako tak sa Veľká cena nekonala na špičkovom okruhu s moderným vybavením, ale na ploche letiska bez väčšieho technického alebo bezpečnostného vybavenia. Tento piešťanský okruh môžete vidieť aj na záberoch, takže aspoň v hre Assetto Corsa si to celé vieme vyskúšať. Nádej na vybudovanie profi okruhu na Slovensku opäť priniesol rok 2007. Dokonca to malo byť znova v Piešťanoch, ale tentokrát to už nemal byť žiadny megalomanský stánok pre F1. Naopak išlo o dobudovanie 1,5-kilometrovej pasáže k stávajúcemu 4,4 km dlhému letiskovému okruhu. Cieľom bolo vytvoriť permanentný okruh, ktorý by okrem pretekov ako DTM alebo GT-čiek mohol hostiť aj reprezentačné akcie. Cenovka na dobudovanie trate mala byť vtedy 1,5 miliardy korún, pričom jedným z akcionárov mal byť Matador. Opäť z toho nič nebolo a tak sme sa až v roku 2009 dočkali Slovakia Ringu, ktorý tentokrát vybudoval súkromný investor. Konečne tak máme špičkový okruh, ktorému však chýbajú svetové série. V takom roku 2013 a 2014 sa tu jazdili európske GTčka, ADAC GT Masters a aj VTCC. Mimochodom, presne počas týchto mokrých pretekov som s otcom 5 hodín mokol na tribúne, len aby preteky zrušili. A dnes už žiadna z týchto veľkých a populárnych automobilových sérií u nás nejazdí. Zo Slovakia Ringu sa stal skôr testovací okruh, alebo aj filmový, pretože sa tam teraz natáčalo Gran Turismo. Dajte mi vedieť do komentáru, či by ste u nás chceli opäť vidieť viac svetových sérií. Ja som rád, že som sa po tých 3 mesiacoch konečne dostal k novému videu a dúfam, že sa vám páčilo. Budem rád za každý like, koment a share a dúfam, že sa vidíme na budúce už o niečo skôr. Čaute.